Dobrý, tak ja si idem kupovať byt. Som rada, že ste si našli čas na túto obhliadku. Strašne sa teším. Slečna kamerová, dobrý deň, vítam vás v tomto nádhernom bytiku. Je to nádherných, ale naozaj nádherných 18 metrov štvorcových, čiže povedzme si na rovinu slušné. 18? Je to pocitových 40, veľmi dobre dispozične riešený byt. Kúpeľka, kuchyňa, spálna vlastne v jednom, taký ako keby penthouse, áno, máme to tam. Čiže môžete variť byť na záchode aj naraz, výborné. Celá západná Európa to takto má. Naozaj to... Slečna, tak nerobím to prvý rok, tak asi viem, o čom hovorím. Poďme ďalej teda. Ako som spomínala, byt je v širšom centre, čiže 40 km od Bratislavy, čo je v podstate 10 minút do mesta, priamo do centra stíhačkou. Aha. Bytík je aj s ťarchou, ale čo v živote nie je ťažké však, že povedzme si na rovinu. A čo to znamená? No, budete platiť o 200 € viac, ale hovoríme si na rovinu, ste v Bratislave, v hlavnom meste, keď chcete lacný byt, môžete ísť niekde inde, môžete ísť do Rumunska kľudne bývať. Nie, poď. Slečna, teraz je na rade to, aby ste si za 2 sekundy vám dám, lebo mám tu ďalších záujemcov, áno, aby ste si rozmerili, či ho chcete, nechcete. Veď za koľko to je? Bytík stojí krásny 150 000 eur. Plus provízia, samozrejme. Á, tak to je fakt, neviem, že či... Slečna, mne záujemcovia klopú na dvere. Vidíte? Však ste si zaklopali sami na tie dvere, tak ja... OK, tak ja to asi berem, alebo... Takže teraz budeme musieť napísať zmluvu o predzmluve. Zmluvu o predzmluve. A môžete sa tešiť na celoživotný záväzok 30 rokov krásneho splácania.